Dámy a páni, máme prvý zápas na hlavnej karte, ktoré vypísali podľa profesionálnych pravidel UFC. Uvidíme 3 kola po 5 minút. Ako prvého si predstavíme reprezentanta Laogaricio Combat Clubu Trenčín pod trénerom Vladimírom Lendvajom. S aktuálnou bilanciou 1 výhra, 1 porážka. 23 rokov, 178 cm a 66 kg na váhe. Dámy a páni, na druhej strane v červenom rohu za Octagon Fighting Academy Bratislava pod trénermi Iliáš Kondrič, Vojto Barborík a Matúš Armáš. Aktuálna bilancia 1 porážka, 23 rokov, 173 cm a 66 kg na váhe za červený roh Matúš Šutko! Ľavé kolena do vnútra. Ľavé kolena do vnútra. Ľavé kolena do vnútra.
dobre, zober si hávka.
čase 2 minúty a 47 sekúnd v druhom kole sa víťazom na Rio Naked Show stáva Rock.